štúdiu na strednej škole tohto typu, teda strojníckej, ma viedol otec, nakoľko vyštudoval tú školu. Ja som pôvodne chcel ísť na konzervatórium, ale vyhovoril mi to, že s tým si na chleba nezarobím, ale tak napokon som sa dal na toto odvetvie. Školu som skončil a pokračovať som sa rozhodol tiež na strojníckej fakulte na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. Tam ma zobrali bez príjmačok. Na strednej škole, čo sme mali prax, napríklad zváranie, tak to som využil to vlastne zručnosť na vysokej škole, keď sme mali predmet technológia, tam sme mali zváranie a tam nás učili zvárať a mne to išlo na prvýkrát napríklad. Gymnazisti mali oproti nám výhodu na fakulte v tom, že vedeli napríklad niektoré matematické operácie lepšie ako my, ktoré sme sa neučili, ale zase my sme mali výhodu oproti ním, že sme vedeli technické predmety, ako napríklad technické kreslenie, vedeli sme rysovať a podobne, čo boli tiež dôležité predmety. Väčšina spolužiakov bola priklonená k automobilom a mňa toto vôbec nefascinovalo, automobily a podobné veci. A potom sme mali zrazu jednu prednášku s docentom Patekom, ktorý bol vtedy garant predmetu odboru lode. Docent Patek aj svojou osobnosťou, aj svojou vlastne prednáškou ma absolútne upútal a rozhodol. Hneď vlastne odtiaľ som si išiel vybrať bakalárskú prácu k nemu, čo bola vlastne solárna loď. Bakalárskú prácu som skončil a keď som sa vlastne vydal na aj inžinierský odbor lode, tak tam som si uvedomil, že ma to fascinuje, tieto lode. Som niekde myslím, že na nejakom portáli našiel ponuku práce, vôbec som aj nevedel, že existuje nejaká štátna polárna správa. Išiel som na výberové konanie, prijali ma a som vlastne, v dnešnej dobe sa to už spojilo s leteckou dopravou a s koľajovou dopravou a má to jednotný názov Dopravný úrad, divízia vnútrovojenskej plavby a mojou úlohou je prihlasovanie lodí do evidencie, čiže keď si niekto kúpi loď, či je to veľká, malá, najprv musím skontrolovať a potom vlastne vydáme technické papiere. Pri tých veľkých lodiach musím vedieť niektorú problematiku, čo sa týka napríklad siachovania plavidiel, alebo čo sa týka výpočtu nejakého výtlaku, tak musím tiež kontrolovať niektoré veci, prepočítavať a vlastne vydávať k tomu náležité rozhodnutie, aby mali proste právoplatné doklady a mohli bezpečne na tejto papiere plávať. Na našom úrade skúšam lodné posadky z odboru stavba lodí, čo som vlastne vyštudoval, čiže to sa týka lodníkov, strojníkov, kapitánov a iných ľudí z lodných posádok, ktorí si vlastne robia preukazy na to, aby mohli plávať. A na to, aby mohli plávať, tak musia spraviť vlastne štátnu skúšku u nás, ktorá spočíva z ústnych a písomných odpovedí a jedna časť tej ústnej odpovede je stavba lodí, ktorú skúšam vlastne ja ich. A tam musím tomu rozumieť, aby som ich vedel vyskúšať. Nachádzame sa v prístave Bratislava, za nami je južný bazén, vedľa nás je výťah. Na jednom výťahu je akurát jeden muflón, ktorý sa repasuje, maluje a celý vlastne sa robí celková údržba vonkajšia. Toto je moje pracovisko, kde chodím každý deň a toto je moje pracovisko, kde chodím skoro každý deň prehliadať lode.